Všetko je to strašne zamotané. Áno, seňora. Podľa toho, čo ste hovorili, vyzerá to dosť zvláštne. Podľa mňa je dotknutá, pretože seňor Alejandro jej nepovedal pravdu a potom ho zranil ten úder do hlavy. Nech Boh dá, aby to bolo tak. Lebo ak má Alejandro pravdu, máme v dome niekoho s anielskou tvárou, ale s dušou diabla. A čo jej sestra? Pohovorte si s ňou. Máš pravdu. Urobím to. Ach, a pri toľkých problémoch už nemám chuť ani písať. Nie. To teda nie. Musíte pokračovať. Je to vaša jediná záľuba. Okrem toho mám za to, že to robíte veľmi dobre, že mnohí čítali vaše knihy. Prestala som s tým pred rokmi, keď zomrel Samuel. Ale teraz... v každom prípade už vieš, že toto je tajomstvo. Nie, že ti napadne otvoriť si ústa. Prisahám vám na svätého, ktorý má dnes meniny, že skôr mi môžu vytrhnúť jazyk. Takže... som láska povznesená, samou láskou a z lásky. Vyzeráš nádherne. Vyzeráš ako postava z telenovely. Ako princezná. Otoč sa. Cítim sa nesvoja. Nie, nezačínaj. Predstav si, že máš oblečené svoje zle ušité handry. Toto nie sú zle ušité handry. No tak sa tvár, že práve ideš na maškarný ples. Nech sa do teba zaľúbi, nech sa zaľúbi. Ty to dokážeš. Myslíš si, že je ľahké získať si lásku toho muža? Okrem toho, on je zvyknutý chodiť s peknými ženami. Tak nech sa rozpáli. A keď hovoríš o pekných ženách a máš na mysli tú kyslú Mauru, ty si 100 000 krát krajšia ako ona, ale v inej kategórii. Ani ti nemôže konkurovať. Ale ide o to, že som ľúbila Bruna. Ani mi toho lotra nespomínaj. Vieš, vraví sa, že klin sa klinom vybíja a toto je naozaj zlatý klin. No tak už poďme, lebo ťa určite čaká. Vyzeráš krásne. Budem taká, aká som vždy. Áno, buď jednoduchá, veselá. Tvár sa, že si len vyjdeš von s kamošom. To mi povedal aj on. No vidíš, nie je hlúpy. Nie, vôbec nie. A usmievaj sa, sestrička. Takto? No, spoj sa s našim ockom a povedz mu, čo sa stalo. Jasné. Bože môj, pošli aj mne takého istého, ako je ten. Prosím ťa, veď čo ti to urobí? Bože dobrý, si prekrásna. Nebuď taký klamár. Nie, cítim, že mi srdce bije až v hrdle. Tak si ho budeš musieť dať skontrolovať u kardiológa. Fakt? Čo robíš? Ukáž sa. Čo? Nie som v tomto veľký odborník, ale dobre. Ďakujem. A je to lepšie. A kde máš obväz? Doktor mi dal na dnes povolenie. Teším sa. Nie, Dovolíš? nie, Prosím naozaj ťa. nie. Ale prečo? Nie, prosím ťa, nechcem. Nemáš rada šperky? To neviem, ale nechcem ich prijať, naozaj. Tak si ich požičaj. Dobre, len požičať. Dohodnuté. Poďme. Poďme. Naozaj si veľmi krásna. Ďakujem. Predpokladám, že si určite zvyknutá na lichôdky. No, v mojej dedine sú obyčajne zvykom sprosté lichôdky a nikdy sa mi nepáčili. Čo si myslíš o mne? Nechcem podporovať tvoju márnivosť. Vždy je lepšie použiť ho. Áno.
Dobrý večer, senior. Dobrý večer. Stôl pre vás je pripravený. Také príjemné prekvapenie. Nech sa páči. Prosím, nastupujte ma. Ďakujem. Dobre. Áno. Alejandro, rád ťa vidím. Don Mauricio. Dobrý večer, seniori. Dozvedeli sme sa z novým správu tvojej smrti. Bolo to hrozné nedorozumenie. Áno, Don Mauricio, chvála Bohu. Tvoja manželka? Áno, je Zdravím tak. vás. Mauricio Galván. Kláňam sa vám, senior. Veľmi ma teší. Alejandro, gratulujem ti. Tvoja manželka je očarujúca. Ďakujem, Don Mauricio. Rád som vás videl. Ja tiež. Dovidenia, seniori. Dovidenia. Dovidenia. Dáte si aperitív pred večerou? Čo budeš piť? Nie, ja nič. 2-krát martiny, prosím. Áno, senior. S dovolením. Prosím. 2-krát martini pre pánstvo si, prosím. Ďakujem. Vždy robievaš všetko podľa seba? Nie vždy. A ty? Ja len málo kedy. Galván má pravdu. Si veľmi pekná žena. Vadí ti to, že ti to vravím? Cítim sa z toho nesvoja. Páči sa ti tu? Áno, je tu pekne. Áno, vynikajúco tu varia. To je dobré, lebo som hladná. Na zdravie. A nech nám budúcnosť príde povedať, kým my dvaja skutočne sme. Na zdravie. A Bruno? To neviem. Nie je to prvý raz, čo večeriam sama, tak ti ďakujem za spoločnosť. Ďakujem, seniora. Ezekiel, prosím, nech nás obslúži. Hneď, seniora. Vy zvyknete večerať spolu ako rodina? To áno, moja sestra a ja. Keď zatvorila obchod, išla domov a ja som sa po škole niekedy túlala po námestí, ale takmer vždy sme olovrantovali spolu. A tvoj ocko? Niekedy večeral s nami a niekedy prišiel domov neskôr. Nie, už som vypila dosť. Je to len biele víno, neuškodí. A potom? Po skončení strednej išiel môj ocko do penzie a ja do práce. Takže je nezamestnaný? No, má taký obchod, kupuje staré veci a predáva ich. Ale má problémy s kolenom. Bohužiaľ, pre starších ľudí je veľmi ťažké nájsť si prácu. To je pravda. A nezdá sa mi to správne. Nie, ani mne nie. Na zdravie. Na zdravie. Dovolíš na chvíľku? Áno, jasné. A hneď sa vrátim. Čo tu robíš? Čakám na Kalerovcov. Nie sú tu. Dobre, počkám ich. Nechcem, aby si tu bol. Nemôžeš mi v tom zabrániť. A prečo? Prekážaš mi. Veľmi ma to mrzí, ale budeš to musieť vydržať. Bruno. Ty sa nezmeníš. Hlavný? Áno, senior, prosím. Keď prídu seniori Kalerovci, povedzte im, že senior Albenis ich čaká v reštaurácii La Fogata. Áno, senior. Ďakujem. A teraz buď vypadneš, alebo sa začneme biť a vyrobíme škandál. Ospravedlň ma. Vychladlo ti jedlo. To nevadí. V skutočnosti som radšej, že ťa vidím, ako to, že jem. Vieš čo? Zdá sa mi, že sa do teba znova zaľúbim. A už čoskoro. Na zdravie. Na zdravie. Moja staršia sestra bola strašne zaľúbená. A ja som jej to veľmi závidela. Viete, pekného muža s dobrou robotou, keď
V dedine sú sami otrhanci, ktorí sú chudobní ako kostolná myš. Veľmi smutný bol však môj ocko, pretože Mária Jose bola stále jeho miláčikom a celkom právom. Ona udržiavala dom, platila moje štúdium. Ale nakoniec všetko dopadlo dobre. Dobre? V